Ó môj Ježišu, ako vďaky vzdanie za mnohé milosti, obetujem ti dušu i telo, rozum, vôľu a všetky city svojho srdca. Sľub mi som sa ti odovzdala celá. Už nemám nič, čo by som ti mohla obetovať. Ježiš mi povedal: Dcéra moja, neobetovala si mi to, čo je skutočne tvoje. Zahlbila som sa do seba a poznala som, že milujem Boha všetkými mohutnosťami svojej duše. A keď som nemohla nájsť nič, čo by som ešte neodovzdala Pánovi, opýtala som sa: Ježišu, povedz mi to a dám ti to hneď z celého srdca. Ježiš mi láskavo povedal: Dcéra, daj mi svoju úbohosť, lebo ona je výhradne tvoja. V tej chvíli moju dušu osvietil lúč svetla a poznala som celú priepasť svojej úbohosti. V tom istom okamihu som sa privinula k najsvätejšiemu Ježišovmu srdcu s takou veľkou dôverou, že hoci by som mala na svedomí hriechy všetkých zatratených, nezapochybovala by som o Božom milosrdenstve, ale so srdcom skrúšeným na prach by som sa vrhla do priepasti jeho milosrdenstva. Verím, ó Ježišu, že by si ma nezavrhol, ale rukou svojho zástupcu by si mi dal rozhrešenie. Ó milosrdný Bože, ktorý nami nepohrdaš, ale ustavične nás zahrňaš svojimi milosťami, pripravuješ nás pre svoje kráľovstvo a vo svojej dobrote zaplňaš ľuďmi miesta, ktoré opustili nevďační anjeli. Ó Bože veľkého milosrdenstva, ktorý si odvrátil svoj svätý zrak od vzbúrených anjelov a obrátil si ho ku skrúšenému človeku. Tvojmu nepochopiteľnému milosrdenstvu patrí sláva a chvála, ó Bože, ktorý nepohrdáš poníženým srdcom. Ježišu, naozaj sa ma zmocňuje strach, keď vidím svoju úbohosť, ale hneď sa upokojujem, keď vidím tvoje nepreniknuteľné milosrdenstvo, ktoré je o celú večnosť väčšie ako moja úbohosť. A tento postoj ma zahaľuje do tvojej moci. Cítim radosť, ktorá plynie z toho, že sa poznávam. Nemeniteľná pravda, ktorá trvá až na veky. Moje milosrdenstvo je väčšie ako tvoja úbohosť a úbohosť celého sveta. Kto môže zmerať moju dobrotu? Prichádzaj a načieraj milosti z tohto prameňa nádobou dôvery. Skrúšené srdce nikdy neodmietnem. Tvoja úbohosť utonula v priepasti môjho milosrdenstva. Na čo by si mala so mnou viesť spor o svoju úbohosť? Urob mi radosť tým, že mi odovzdáš všetku svoju biedu a celú svoju úbohosť a ja ťa naplním pokladmi milosti. Utiekam sa k tvojmu milosrdenstvu, láskavý Bože, lebo len ty jediný si dobrý. Aj keď moja úbohosť je veľká a previnenia početné, predsa dôverujem tvojmu milosrdenstvu, lebo si Boh milosrdenstva. A od vekov nebolo počuť, ani nepamätá zem, ani nebo, že by duša, dôverujúca tvojmu milosrdenstvu, bola sklamaná. Ľútostivý Bože, ty jediný ma môžeš ospravedlniť a neodmietneš ma nikdy, keď sa vyberiem skrúšená k tvojmu milosrdnému srdcu, ktoré nikdy nikoho neodmietlo, aj keby bol najväčším hriešnikom. Napíš, dcéra moja, že pre skrúšenú dušu som milosrdenstvom samým. Najväčšia hriešnosť duše nezapaľuje vo mne hnev, ale moje srdce je pohnuté veľkým milosrdenstvom k nej. Ježišu, pravda večná, život náš, pokorne prosím a žobrem o tvoje milosrdenstvo pre úbohých hriešnikov.
najsladšie srdce môjho Pána, plné ľútosti a nepreniknuteľného milosrdenstva. Pokorne ťa prosím za úbohých hriešnikov. Ó najsvätejšie srdce, prameň milosrdenstva, z ktorého vytriskujú lúče nepochopiteľných milostí na celé ľudstvo. Pokorne ťa prosím o svetlo pre úbohých hriešnikov. Ó Ježišu, spomeň si na svoje horké umúčenie a nedovoľ, aby hynuli duše vykúpené tvojou drahocennou najsvätejšou krvou. Ó Ježišu, keď rozjímam o veľkej cene tvojej krvi, teším sa z jej veľkosti, lebo jedna kvapka by vystačila za všetkých hriešnikov. Hoci hriech je priepasťou zloby a nevďačnosti, predsa je za nás zaplatená s ničím neporovnateľná cena. Preto nech každá duša dôveruje Pánovmu umúčeniu, nech dúfa v milosrdenstvo. Boh svoje milosrdenstvo nikomu neodmietne. Nebo a zem sa pominú, ale Božie milosrdenstvo sa nevyčerpá. Aká radosť horí v mojom srdci, keď vidím tú tvoju nepochopiteľnú dobrotu. Ó Ježišu môj, túžim priviesť všetkých hriešnikov k tebe, aby oslavovali tvoje milosrdenstvo na večné veky.